Keď sa na Slovensku povie rodinné auto, častokrát sa skloňuje slovo Octavia. My sa tomu vôbec nečudujeme. Je to rokmi overená voľba, každý z nás ju má rád. Lenže situácia na trhu sa mení a preto by sme vám radi dnes predstavili túto novinku Kia K4 Kombi, ktorá narastla do rozmerov Škoda Octavia Kombi. Prvá vec, ktorá vás zaujme na novej K4, je samotný dizajn. Kia K4 už nepôsobí ako typické služobné auto, má ostrejšie línie, moderný vzhľad a celkovo pôsobí viac fresh a rodine. A toto sú presne veci, ktoré samozrejme človeka zaujmú na novej K4. Na fotke vyzerá skvele, ale keď ju vidíte naživo, pochopíte, aká je skutočne veľká. A teraz zaujímavá vec. Keď tieto auta postavíš vedľa seba, väčšina ľudí si automaticky pomyslí, že väčšia bude Octavia. Lenže K4 je reálne ešte o trošku dlhšia, širšia a má aj dlhší rázvor. A práve ten rázvor je vec, ktorú človek cíti hlavne vo vnútri auta. Ten priestor a pohodlie, kvôli ktorým ľudia roky kúpali Octaviu, dnes nájdeš aj v K4, ale vo väčšom. A úprimne, toto veľa ľudí dosť prekvapí. K4 je zaujímavá aj v interiéri. Ergonomia interiéru, displej a použité materiály nepôsobia lacno a ani nudne. Dnes už ľudia nechcú len auto, ktoré ich odvezie z bodu A do bodu B, ale chcú auto, v ktorom sa budú cítiť dobre a budú mať dostatok priestoru aj na zadných sedadlách. A potom príde jazda. Lebo jedna vec sú tabuľky a parametre a druhá vec je, aký pocit z toho auta skutočne máš. A práve preto vždy hovoríme ľuďom. Nevyberajte auto len podľa zvyku alebo podľa toho, čo jazdí polovica Slovenska. Príďte sa previesť, sadnúť si a spraviť si vlastný názor. Veľa ľudí od nás odchádza s úplne iným pohľadom na K4, než s akým k nám prišli.